Takže môžeme dostať 3600 eur a to len za to, že sa zajtra zobereme? A to len za to, že tvoj otec číta šušťavé noviny a našiel tam ten oznam. Ale veď jasné, že do toho ideme. Nie sme sprostí. Výborne. A my sme sa báli, že budete robiť drahoty. Tak vidíš, Jergu, už stačilo dať city bokom a pekne rýchlo to na nich. Halo, počkajte, môžem povedať svoj názor? Čakaj, Zlatko, chvíľku, oci. Takže my tam pôjdeme, hej, podpíšeme. Áno, volal som tam sobášia od 9. do 15. Ale samozrejme, najprv sa treba ohlásiť. A samozrejme, musíte si povedať aj to svoje áno. Ale to len tak medzi večou. Už kde je problém? No tak zavolajte to tej matrike, že ideme a dajme o 2:30. To je výborný čas. To mi zrovna končí služba a hýbaj za vami na úrad. Výborné, a môžeme zobrať ten papier a dať ho oštemplovať na župe. A ja tam pôjdem s tebou. Čo povieš? Svatko. Mňa neberiete? Jasne, že ťa berieme, Svetlana. Cipana, to je frajer, toto je župan. Stačí jeden štempel a peniažky sa tu prikotulajú rovno domov. No čo povieš mi? Jevik. Preboha, možno jej prišlo zle a išla na záchod. Ani som si nevšimol, kedy sa vyparila. Dúfam, že nemá kontrakcie alebo niečo. Na záchode nie je! A nemá to ani kabát. Zešla tu tá šalena! Niki! Hej, Viktor! Viktor, stoj! Stoj! Viktor, čo sa deje? Hej, kde ideš? Neviem! Niekam, kde ma nikto nebude nútiť do fejkovej svadby. Ale Vicky, ona nebude fejková. My si toto áno povieme naozaj. Á, takže zajtra si ho povieme naozaj. A keď budeme chcieť mať normálnu svadbu, tak to bude fejková? Nie, nebude fejková. Bude len taká druhá v poradí. Ale to je hlúposť. Ale nie, Vicky, není to hlúposť. Není, je to také originálne. A na čo je na tom originálne, Sergej? Že ty máš dva svadby, chápeš? Keby si chcela, tak by sme mohli mať aj dva razy svadobnú noc, no? Sergej, svadobnú noc budeme mať niekoľko mesiacov po pôrode, takže sa s tým zmier, dobre? Dobre, zmierujem sa, ale sluchaj, ten svadobný zvyk, kedy ženich, vieš, neveste sťahuje podvesky s rubami, tak... Prestaň, dobre? Dobre. No ja len som chcela, aby si to nebrala tak smrteľne vážne. Ale ja to beriem smrteľne vážne. Dobre, tak to ber. Svadba nebude, dobre? Rúši sa zatiaľ. Ale čakaj, ja to ešte musím aj niekomu oznámiť. To čo robíš?